Hello, knock knock, who is there? This is Tika and Paul Tika. Welcome. Nás privíta záchod, ahoj. Ahoj. Ladnička, nemusíš ju otvárať, ukáže ti, čo je v nej. And now I'm looking for Tika. Where is Tika? Oh, here is she. And now I will show you to up there for really luxury, more than the first fall. Strašne veľa trysiek tam vidím. Aj keď tu budete mať nejakých hostí a bude to taká divokejšia party, tak nebudú rušiť. Tika, what would you like to drink? What is your favorite alcohol? Nick is my favorite area. Oh, na toto sme zabudli. Domáce kino? Close the door and okay. We're gonna watch them. Okay. To izbu som ani nevidel, či čo to je. Tu si budem strihať moje videá za ISO 6. Ja sa sam podľa mňa úplne hodím, si myslím. We are gonna look at this at Tika's bedroom. Čaute, zdravím vás pri sledovaní nového vlogu. Dneska si ukážeme takmer 4 miliónovú vilu. Tuto v Pattaye je jeden z najdrahších domov vôbec, čo tu nájdete. Je tu môj pomocník Marek, ktorý má vlastnú realitnú kanceláriu a ktorý nám to tu ukáže aj so svojím tímom. Čiže čo to tu máme? Máme tu 4 miliónovú vilu nedaleko mora. Má to koľko metrov štvorcových? Pozemok má 1100 metrov štvorcových a ten byt, teda dom vo vnútri má cez 1000 metrov štvorcových takisto a sme zhruba 50 metrov od pláže. Mm-hmm. No zvonku, my keď sme sem prišli pre takou pol hodinou, 3/4 hodinou, sme čakali popravde trošku viac, ale keď sme prišli donútra, tak potom sme naozaj pochopili, že o čo sa tu jedná. Je tu obrovský bazén, je tu celkom dosť veľa miesta aj na záhrade, takže nie je to úplne celé zastavané. Ten celý dom je postavený naozaj v super vysokom štandarde a veľmi luxusne, ale však to uvidíme vo vnútri. Tu je trošku záhrady, nejaká terasa. 4 parkovacie miesta som si tam všimol, ale to nie sú všetky. 4 parkovacie miesta, áno, hej. Potom ešte samozrejme je vchod zozadu, ktorý je vchod pre obslužujúci personál. Tu je nejaké také menšie fitko samostatné. Tu sa dá ešte povybavovať, dozariadovať. No a toto, akože ono je to naozaj obrovské, my sme si to tu tak prešli. Je tu tuším 6 spálni a 12 kúpeľneň alebo také nejaké. 6 spálni plus ešte dve ďalšie samostatné izby pre personál a je tu 11 kúpeľní. Máme bazén, ten vidíte takmer z každej izby. Bazén s výrivkou. Naozaj veľký bazén, ten bazén má nejakých 15 metrov. Vonku je nejaká teráska. Áno, tam máte taký vonkajší posed s umývadlom aj s toaletami. Vlastne tento celý dom je obťahnutý okolo tohto bazénu. No. Má to dve poschodia a tu zvonku vidíte jedáleň. A tu si pozrieme aj znútra tam. Takže poďme donútra, kde nás možno aj niekto privíta. Ja sa priznám, že to je najdrahšia nehnuteľnosť, aké som kedy bol. A kto nás to privíta? Hello, knock knock, who is there? This is Tika and Paul Tika. And her house, yeah? And my house, I just moved yesterday. A ona nám dneska ukáže túto nehnuteľnosť. Welcome. A počkaj, musím sa vyzvuť. No, pozerajte na to, tak tu máte... What is this, Tika? This is... Lobby? Yeah, this is lobby and TV. Okay. I bought it yesterday. Oh, yesterday? Okay, how much cost it? Millions. Millions. 2 million, only 2 million. 2 million, okay. Toto je jedna z viacerých obývacích častí. Je to v podstate vchod. Tých vchodov je tu, my sme len tak akože vošli tu na cez tieto dvere, ktoré idú von, ale je tu ešte aj samostatný vchod. Toto je teda hlavná obývacia časť s vysokým stropom, je tu dvojitý strop, mramorové obloženie, všetko v podstate, čo tu vidíš, tak je v cene toho domu. Vrátane toho obrovského lustra. A čo to mramorové podsvietené schody. Mramorové podsvietené schody, áno. OK. No, tu je to aj také menšie bludisko, takže ktorým smerom pôjdeme ďalej? Pôjdeme najskôr doľava, ukážeme si teda tú, najskôr tú dennú časť. Začíname tuná. OK. Pozrite, tu máte hneď kúpeľňu, jedna, ideme hrátať. Jedna kúpeľňa. Prvá kúpeľňa. No, prvá kúpeľňa. Ty vole. Také veľké zrkadlo. Takže tuná je jedáleň.
Áno, poďme do jedálne. Je tu jedáleň s barom. Tu na je jedna kuchyňa, prvá z viacerých kuchyň, ktoré sa tu nachádzajú. Takisto plne je vybavená aj s ladničkou, so všetkými spotrebičmi. Je tu bar, dve vinotéky, také menšie. Sedenie pre 12 ľudí. Takže naozaj si môžete zavolať kamarátov, môžete tu robiť večierky. Mne sa veľmi páči, ak je to tu celé presklenené. Že fur vidíš ten bazén, môžeš si vybehnúť. Áno, okná od podlahy až po strop. Tie okná sa podľa mňa dajú otvoriť tuto, že? Sú také posuvné dvere, určite. Pozerám. Tie sa dajú, to sa dá úplne celé otvoriť. V podstate na jednej strane aj na druhej strane sa to dá celé otvoriť. Aj zo zadnej strany sa to dá otvoriť, takže krásne ti tu môže aj prefukovať. Ináč, toto zadná strana, to je čas pre personál, to si ukážeme o chvíľu. To je zadný vchod. Pre niekoľkých zamestnancov, ktorí vonku, to tu... Ale toto je zadný vchod, hej. Aha, parkovanie vonku. Zadný vchod. Táto kuchyňa, toto nie je hlavná kuchyňa. Toto je len kuchyňa, ktorá je v podstate na prípravu nejakých takých už len na dokončovanie. Tá hlavná kuchyňa je práve v tej časti pre personál. Takže obrovské miestnosti, obrovská jedáleň. Ešte takto z rohu. Fakt to presklenené, jak to tu krásne je všetko. Toto je krásny záver, no. No a poďme ďalej. Akože o tejto nehnuteľnosti bude vlastne jeden celý vlog, lebo to sa nedá rýchlejšie ukázať. Samozrejme, ladnička s zostavaným LCDčkom. No. To je kamera, hej? Ktorá ti ukáže, nemusíš ju otvárať. Ukáže ti, čo je v nej. Sú tam naozaj plechovky, pozrieme sa. Že či to nie je nejaký obrazok. Sú tam. Nie, je to tak, no. Sú tam. Aj muziku si tu môžeš pustiť, človeče. Tu si dobre, môžeš látku si naservírovať, keď chceš. Ukážeme si teraz tú časť pre personál. Áno, pomer rýchlo pozrieť ten personál. Takže tu je hlavná kuchyňa. Toto je vstupná brána vlastne pre personál, kde si personál robí svoje veci. Vy iba poviete, že chcem také a také jedlo a tu majú kuchyňu. A hlavne akože nejde ti ani v podstate, keď niečo sa tu varí, tak tie parite nejdu do tej hlavnej časti, ale všetko to ostáva tu. Je tu veľký sporák, takže si môžeš normálne najať kuchára, ktorý ti tu bude variť. Mm-hmm. Však taký štandard, poznáš to. Hej. Ty si na to zvyknutý, že? Ja neviem variť absolútne, čiže celý život pre mňa musia ľudia variť. Mm-hmm. Tam máte klímu, každá miestnosť má klímu. Tu majú pračky. Kde toto zase týka? Tu stojí zase týka. Washing machine, ok. Sú tu dve práčky, dve sušičky. Takže aj keď vám príde niekto na víkend a potrebujete vyprať postelné prádlo, tak môžete použiť v podstate dve práčky. Tu je nejaká ešte ďalšia kuchynka, niečo na pripravovanie. A táto celá časť, v podstate tu je priamo vchod zvonku. A celá táto... Áno. Takže v podstate personál vôbec nechodí hlavným vchodom, ale chodí tady to zozadu. Čiže vy ani ten personál nemusíte vidieť, on tu môže odpočívať, hej. A majú tu aj vlastné izby, vlastné spálne, a tie si ideme ukázať teraz. Majú tu vlastné spálne, áno. Čiže oni tu vlastne tak s vami bývajú, ako keby si povedal, v bytiku, ktorý je prepojený dverami. Áno. Takže tu sú dve spálne pre personál. Mhm. Také. To sú také štandardné, ktoré my už poznáme z normálneho života, skromnejšie. Akože tento dom je úplne nový, však. Zamestnal by si sa tu? Á, vieš čo, ja už nesom ten typ človeka, čo by chcel niekedy pracovať pre niekoho. Teraz pracuješ. Už som na to starý, podľa mňa. Ej, ale teraz mi to robí radosť byť tu vôbec, takže... Toto boli dve spálne pre personál, ja neviem... Vy asi dvoch ľudí potrebujete, možno štyria, ak je to nejaký manželský pár, ktorý tu... že sluha, služka, jak zvyknú mať v tých amerických filmoch. Tu majú taký posed, akože majú to tu celkom pekne zariadené, hej. Tu majú tiež, čo je toto, nejaká taká, kde si môžu niečo klepať, nejaké rezne alebo tak, hej. A tu je ich kúpeľňa. No a my sa presúvame do ďalšej lokality. And this is Colum. He's our friend and our colleague, OK. Kalom sa pripravuje na natáčanie. OK. Ideme ďalej. Okay. Poďme ďalej. No teraz pozrite dobré časti. Teraz pozrieme
Pozrieme tie pekné časti. Čiže sme videli tuším dve kúpeľne, dve toalety. Myslím, že už tri sme videli. Ok, dobre. Where we go Tika right now? Which room? Oh, my, which room? Yeah, this room. This room, okay. Tika is so shy, yeah? Really shy. Toto je asi hosťovská izba, že? Tu sú dve hosťovské izby na prízemí, to znamená, že hostia ťa nerušia hore. Tie izby sú trošku menšie ako tie, ktoré sú hore, ale v podstate hostia tu majú absolútne všetko. V každej jednej izbe je samostatná kúpeľňa. Mhm. S automatickým záchodom. Teraz pozerajte, čo sa stane. Hop. Tudunt, vybavené. Čiže takto môže záchod uvítať vášho hostia. So sprchou a s výrivkou. A môže ho privítať aj takáto výrivka. S preskleným stropom. Uh-huh. Čiže hneď vie, aké vonku počasie. Ale aj keď prší, môže byť vo výrivke. A ak sú dvaja, tak sa môžu sledovať navzájom cez okno, jedna zo spálne, a druhý do výrivky. OK, toto bola spálňa, neviem koľkátka. Máte tu tieto skrine, oni sú tuším na fotobunku, keď otvoríš, mám pocit, že? Áno. To už poznám z tých predchádzajúcich nehnuteľností, čo si mi ukazoval. Zatvoríš a zhasne to. A sú presklené, takže vieš presne, čo máš vo vnútri. Nevýhoda, musíš tam mať poriť, to by bolo pekne. A na to tu máš ten personál, ktorý býva vzadu. Čiže toto bola hosťovská izba číslo 1. Hej. Samozrejme máme tu security systém pre celý dom. OK, toto máme kamery, alarm. Pred domom, toto neviem kde. Za domom, bazén, všetko. Bazén. And now I'm looking for Tika. Where is Tika? Oh, here is she. Hneď vedľa tejto obrazovky máte elektrickú rozmotnú skriňu a sieť, takisto sieťové prvky, switch, tam je router a tak ďalej, pripojenie na internet. Táto izba je takisto pre hostí, má samostatný teda vchod, čiže keď vám hostia prídu neskôr večer, tak nerušia, majú vlastný vchod. Okay. Takže celé je toto posvietené opäť, budovaná klíma. Vstávané posteľ a takisto vzadu, rovnako ako tá druhá izba, tak je tu samostatná kúpeľňa, tiež s výrivkou. OK, zase tie klasické skrine. A tu máme výrivku cez okno, teraz sa pozeráme znútra na ňu. A opäť nás privíta záchod, ahoj. Ahoj, OK. Pekné. Jak je toto všetko posvietené? Vieme, aké sú tu náklady vôbec v tomto? Tie náklady akože keď, sú... Keď to niekto kúpi, tak tie náklady sú asi nezazadené. Samozrejme, náklady sú podľa spotreby. Hej. Ale keďže tento dom sa nenachádza v žiadnom areáli stráženom, tak nie sú tu žiadne ďalšie náklady na správu alebo nejaké náklady na strážnú službu a tak ďalej. V podstate len podľa toho, koľko spotrebuješ, tak toľko si zaplatíš. Aj elektriky, aj vody, všetkého. Samozrejme, takýto obrovský dom tej elektriky asi spotrebuje celkom dosť. Ešte raz taký posledný pohľad na hosťovskú izbu číslo 2. Čiže keď si sem zavoláte mámu, rodičov, kamarátov, určite majú kde prespať. Tento dom je prispôsobený aj na business meetingy, ale to si ukážem o chvíľu tie priestory. Na prístelke. Takže toto bolo tuším dolné poschodie však. Toto je dolné poschodie, viac menej sme si ho ukázali celé. No a môžeme ísť smerom hore. Postupne sa presunieme smerom hore. Wow, tento lúster a táto miestnosť. Jeden lepší pohľad ako druhý, pozerajte na to. And now I will show you to up there for really luxury, more than the first floor. OK. Ideme teraz hore po týchto mramorových podsvietených schodoch, aby ste sa nepotkli. A tu bude viac, o dosť viac miestnosti, ak si to dobre pamätám. OK, thank you, Tika. Takže tu po pravej strane máme prvú izbu. Takisto
buď hostovská alebo na čokoľvek. Samozrejme, všetky tie izby sa dajú potom ešte prispôsobiť. Môžeš tu spraviť nejakú pracovňu, čokoľvek, keď nepotrebuješ toľko spálni. Takisto je to samostatná kúpeľňa. Áno, pomená kúpeľňa. V každej izbe teda televízor. Tu je nejaký pracovný stôl tento raz. Šatník. To je skôr kozmetický stolík. Či kozmetický? Aha. No, alebo pracovný. Môžeš sa pozerať sám na seba, keď pracuješ. Jeden taký pomalý ešte záber na... Čo to je za izbu toto? To je izba číslo 3. Izba číslo 3, OK. Keď správne počítam, tak to je izba číslo 3. Pokračujeme ďalej. Tu je taký most, ale ten si pozrieme asi... Ten si ukážeme neskôr, áno, hej. No. Tu je ďalšia izba. To je trošičku väčšia. Ďalšia... To už je v poradí štvrtá izba teda, hej. Toto je tiež taká nejaká hosťovská, nie? Alebo čo môže to? Byť tiež hosťovská, alebo, ja neviem, pre deti. Uh-huh. Detská izba, no. A tu máte, tuším, tiež pozdravovací záchod, kúpeľne. Či? Nie, to je obyčajný. Obyčajný? Áno. Uh-huh. Dobre. Iba pre hostí máš pozdravovací záchod. Automaticky. Ďalej. Dobre. Toto bola štvrtá izba, my pokračujeme ďalej. A mne sa páčila celkom táto tu na kraji izba, čo bude. Zas neviem, že aký je imič. To je tvoja, hej? A, no, je tu ešte jedna, ktorú si som chcel viac, ale tu si ukážeme neskôr. Áno, takže toto je jedna z tých hlavných izieb. Mhm. Tam má dokonca aj balkón. Pozrite, to je, ja neviem názov, jak sa to volá, ale videl som to v amerických filmoch, že to bolo v tých luxusných hoteloch a luxusných domoch. A tu je takisto balkón. Uh-huh. S výhľadom. Poďme si pozrieť balkón. Celé si to vieš otvoriť, celú tú stenu. Uh-huh. Tu máte ďalší taký make-up kútik, kde si urobíte make-up alebo neviem čo, nejakú robotu na počítači. Ja sme v balkón, v tej bazénovej časti. Bazén je tam, dole, pod mostom. Cez tento most o chvíľu pôjdeme na druhú stranu. Túto miestnosť stále rozmýšľame, že... Na čo by sme ju použili. Áno. Takže toto je spálňa číslo 5, tuším. Poďme rýchlo pozrieť kúpeľňu. Táto má dokonca aj rohovú vaňu, presklenenú. Uh-huh. Tu je zase medvedík s košikom na vaše špinavé prádlo. Táto je s výrivkou, skúsime ju. Strašne veľa trysiek tam vidím. Uh-huh. A je to samozrejme aj sprcha. A to ale... Niekde do vody. A tuto máte okno vám. Uh-huh. A zase automatický záchod. Podľa mňa všetky sú automatické v týchto. Niektoré sú asi vypnuté. A vidíte, tu máte ovládací zariadenie. No, tak poďme ďalej. Podsvietené skrine. Neprišiel som na to, ako sa tá vaňa spúšťa, nemám k nej manuál. Všetko podsvietené, vstávané. Teraz si ukážeme túto miestnosť vedľa. Uh-huh. Naozaj zaujímavá. Je oddelená teda od celého domu. Samostatne. Musíme teraz prechádzame cez taký most. Hej, že na jednej strane máte prírodu, na druhej strane výhľad na časť vášho domu s bazénom. A ide za nami aj Tika. Budúca youtuberka, hlavne mu na to, aby točila YouTube videa, ale strašne sa hanbí. Strašne sa podceňuje a neverí si. No, Tika. No, čo? Po vlastnom dome reštauráciu s barom, kde si môžete robiť tiež vlastné party, je to oddelené od domu, takže aj keď tu budete mať nejakých hostí a bude to taká divokejšia party, tak nebudú rušiť nikoho v dome. To samostatné, to oddelené. Je tu plne vybavená kuchyňa, absolútne so všetkým. Takisto vinotéka, je tu bar, zase hladička s tým LCD displejom, aby si videl presne, čo v nej je. Mm-hmm. Tu bude ten jeden z toho staffu, ktorý vám tu bude robiť veci, nie? Panáky, niečo vám tu bude. Tika, what would you like to drink? What is your favorite alcohol? No, I don't drink alcohol. You don't drink alcohol at all? Yeah, only milk and green tea, matcha. Milk and green tea? Oh, yes. Okay. I'm kidding. I like gin tonic.
Gin tonic. But here it's not happy, it's only champagne. Okay. Right? This is there, some wine. I don't know what is this. Okay, okay. Globus tomate. What is in the fridge? You know? What is, look how this work. I press here, yeah? You press. You can control like... And you can see what is inside. Yeah, maybe my picture inside. Okay. Yeah, it's electronic. Electronic screen. Can control the feed. Oh, okay. Oh, that's why there is nothing inside. Maybe that's why it doesn't show us anything. Okay. Takže, aký je účel vlastne tejto izby? Ja som rozmýšľal, že keď máte nejaký biznis stretnutie, alebo aj kamarátov si sa môžete zavolať, alebo po biznis stretnutí také uvoľnenejšie stretnutie si dáte v tejto miestnosti. Môžete zavolať sushi majstra, ktorý ti bude robiť čerstvé sushi. No, ináč vyzerá to tak. Paličky a... Takže nemusíš ísť von do reštaurácie, máš reštauráciu priamo vo svojom dome. Potrebuješ len toho kuchára. OK, môžeme sa teraz si ukážeme tú úplne najbrutálnejšiu vec z tohoto celého domu a to je tá hlavná spálňa. Tu môžete takýto výhľadík na druhú stranu. Vlastne z jednej strany na druhú stranu si môžete pozerať svoj dom. OK, poďme ďalej. Cez most späť. To je čo? Je nejaká... To je hlavný vchod. Tam dole je plné parkovisko. Vchod. Parkovisko. No, poďme teda do tej hlavnej spálne. A tá je naozaj masívna. To sa nachádza tu niekde. Tak úplne na opačnom konci. Nick, it's my favorite area. Oh, I'm sorry, but that room is mine, so I don't know what you're talking about. No, but I booked it yesterday. Oh, okay. To je ďalšia obývačka. Mhm. Samostatná obývačka pre vrchné poschodie. Toto je vlastne, ja by som to nazval, že odtiaľ to začína pasáž toho vrchného človeka, čo žije v tomto dome. Toho, čo to vlastne vlastní. To je tvoja časť, he? Áno, ja neviem, prečo Týka hovorí, že to je jej časť, že ona si to kúpila, keď ja už tu dávno vlastním. Že týka. Aha, tu sme boli predtým. Tu je vlastný bar, minibar. Áno, tu je taká malá kuchynka. Kuchynka, mhm. Skrinky, toto je čo? Ó, na toto sme zabudli. Domáce kino. Máte tu aj domáce kino? Tak sme zabudli. Je to ako bludisko, ale... Pre troch ľudí. A ďalší si môžu položať láhnu na zem a posadať. Áno. Tika, is it comfortable to sit here? Yeah. Are you gonna show me? Ja si sadnem tu, Marek pôjde von na chvíľu a pustí nám film ako. OK, dobre, takže dneska už máme odrobené, áno? OK, dobre. Close the door and okay. We're gonna watch them. OK, bye bye. Bye bye. Bye. Je to tu pekné, no? Aha, máte tu aj repráky, pozrieť, tu sú repráky, tuto je projektor, toto je nejaké zariadenie, to neviem čo je, asi... To je receiver. Receiver, aha, ovládacie prvky. Podľa mňa sa tuto aj nejak fasáda zhasnúť, ukáž? Tam som tieto panely. Čiže teraz sa tu pustí plátno a... Super, nevidíme už nič. Tika, what is your favorite movie? Cartoon movie. Cartoon? Cartoon, really? What cartoon? Yeah. Lion King. Yeah? No, I like... I don't know you know about this cartoon, but I like Japan cartoon. It's named Doraemon. Did you know Doraemon? No. Is it Thai thing? It's very popular. Oh, wow. No, už nám to niečo začína. Nejaký film, veľa ryby. Ty vole. My keď dotočíme tento vlog, tak si sem pôjdeme na chvíľu sadnúť, asi si kúpime niečo pre tieto v nonstopke a budeme sa tu, lebo máme to na niekoľko hodín, nie? Tu prenajaté. Lebo ináč, toto som ešte zabudol povedať, ale asi ma nebude teraz vidieť. Mika hovorila, Mika teraz na chvíľu odišla,
že je veľmi ťažké sa dostať k obliadke tohto priestoru, lebo rád za radom, mesiac dopredu sú nabukované stretnutia, čo ľudia si to chodia takto pozerať, jak my. Že je veľmi ťažké sa vôbec dostať k obliadke tomuto tu celého domu. Takže je tu pred nami boli nejakí Číňania alebo také niečo. Áno, zákazníci. Zákazníci. Dobre, a prejdem teda do tej hlavnej spálne. Ešte tu samozrejme ďalší záchodík pre pánička, teda pre mňa stykov. OK, toto bola tá obývačka. And Tika, are you gonna show us your bedroom? Our bedroom. This for all, that's for. This is my bedroom. Ináč, v podstate toto nie je ani že bedroom, toto je vlastný byt. Tuto začína ako keby ďalší nový byt, ale toho majiteľa. OK. This is all of Brady, we love this room and this. I'm okay with that, I keep this room for you. Toto je obrovská šatníková izba, hej. Tu si robíte make-up, kábelky si tu dávate, výstavné kusy, tie najdrahšie. Na druhej strane. Si môžeš dať nejaké také ako dôležité veci, ako šperky, hodinky. Uh-huh. Čiže toto je... Samozrejme to prechádza z obi dvoch strán. Šatník master's bedroom. Opäť záchod? Záchod, áno, záchodík. Á, ty vole, túto izbu som ani nevidel, či čo to je kúpeľňa, ďalšia výrovka. Oh, you have also jacuzzi here. Yeah. You didn't tell me you have your own jacuzzi. Lampa, okej. Okay. Môže byť, a zase záchod ma pozdravil. Táto celá kúpeľňa je asi tak veľká ako celá hotelová izba. Ty kokso, toto je fakt najlepšia kúpeľňa tu. No. Z jednej strany to má teda... Tu má taký malý balkónik na tej strane. Sprcha, výhľad. Von. Uh-huh. Paráda, páči sa mi to tu. Tu by som ináč strávil veľmi veľa času. Popravde. OK. That's why. All the lady will love this room. Okay. See okay. That. To je ďalšia obývačka. But would you keep this room only for you or would you share? No, only for me. Okay. Obývačka, pracovňa, obrovská pracovňa. Samozrejme, dá sa spraviť len obývačka. Pracovňu si môžeš spraviť v niektorej z tých ostatných miestností. Mm-hmm. No a z koľko detailových prvkov, áno, počúvam. Tu máme vstup do... Piškvorky. Áno. Vstup do spálne. Z kone. Z tu našeho tigra zlatého. A tu... Kokso, tuto vykonávať svoju prácu. Mať počítač. Človeče, to je krásny pocit si takto sadnúť. Neviem, či môžem sedieť, ale stať, hej. Tu si budem strihať moje videá z SO6 alebo z nejakej ulice, veď z džungla. Pristane ti to. Takže ja sa sem podľa mňa úplne hodím, si myslím. Možno aj týka, že? A obrovská telka. Ráda. Ešte by som to ešte pridal, ale to, že nejaké masážne miesta, kde by ma mohli masírovať. Tak musíš obetovať jednu z tých izieb, tam si spraviť masážnú sálu. No a my ideme teda pozrieť do čoho? Do master bedroom. We are gonna look at this, at Tika's bedroom. Takže toto je spálna. This is my bedroom. It's, we have a king, big bed. Okay. To je taká postel, ktorá je podľa mňa aj pre celú rodinu. Mm-hmm. Na tú postel. Is it comfortable? No. Yes. Je still packed. Tá posteľ je naozaj nadrozmerná. Neviem, koľko môže mať tam, ale tak 2,5 metra na šírku. Mhm. Zase tie vysoké stropy. Podsvietené tu. Ja, klíma vbudovaná. Tam máme balkón. Are we going to look at outside of the balkón? Balkón máš z dvoch strán. Aha. Z jednej strany, aj z druhej strany. A z tohoto balkóna je teda... A na bazén. Priamo na bazén. Ukáž, to sme ešte nepozerali, to je vlastne balkón cez celé, ne? Potom si pozrieme. V podstate cez celý dom. Mhm. Tu
Tu ideš na ulicu rovno, pretože si môžeš nohy umyť alebo čo. Ten balkón ešte ide aj dokola, on je spojený s tou druhou stranou, to som nevedel. OK. Ináč tu oproti vidíte, tu takmer budete mať rovnako bohatého suseda, keď si kúpite vilu. Sorry, ma budem... To je presne taký istý dom ako tento, len zrkadlovo otočený v podstate na druhú stranu. Aha. A posed, výhľad na bazén. Čiže na tento balkón sa môžete dostať z rôznych, čo to je, izieb a rovných častí. Hlavne z tej chodby, ktorá je. No a ešte rýchlo urobíme aj druhú stranu balkóna, či... Tam sú nejaké dvere, tak to ma zaujíma, kam tie dvere idú. Tie dvere idú do tej pracovne. Čiže aj priamo z tej pracovne máš výstup na balkón, aby si nemusel chodiť do okola, vieš. Okay. Ešte jeden pohľad. OK, môžeme ísť ďalej. Tvrdá je tá postel, že? Toto by bol prakticky dom celý, ktorý má viac ako 1000 m štvorcových, ako to volajú, užitkové plochy. A my zrejme o chvíľu pôjdeme sadnúť do toho kina. Počkaj, kde je týka? Tu sa strátila týka. Á, naše kino. Závesy, výhľady. A takto je výhľad z hora na hlavnú lobby miestnosť, alebo ako by som to nazval. Obývačku. Obývačku. Ak by mal naozaj niekto záujem kúpiť tento dom, ja vám ho s radosťou predám. Marek to zrealizuje. Tento dom teda 3,9 milióna eur. A Marek, je to vôbec teda najdrahší dom v celej Pattaji? Máme najdrahšie domy. Máte ešte drahšie? Áno. Aj tie si ukážeme? Či? To je, tie si asi neukážeme. Tam sa nemôžeme dostať, tam sa dostaneme už len s reálnym klientom. Aha. Ale máme aj dom, ktorý máme ponúknuť okolo 10 miliónov eur. 10 miliónov, to je 2,5-krát viac ako tento. Ja teraz vážne, ak máte teda záujem o kúpu tohto domu za 3,9 milióna eur, pod videom nájdete formulár, vyplňte a môžete zaslať a príde rovno Marekovi. Od nás to bolo všetko. Všetko? Ideme pozerať nejakú kvalitnú slovenskú produkciu. A my sa s vami... Domácom kine. A na domácom kine a my sa s vami ľúčime. Čaute. Čaute. Môžeš to púšťať, Marek. Zdravím vás pri slovene nového vlogu. Dneska si ukážeme v Pattaji ďalšie dve rezidenčné budovy.